Ahojte, opäť tu mám prichystané jedno zo série Liek Lego Friends, ktoré si postavila naša Grétka a už nejakú chvíľu sa s ním nehrá, takže sa ho chystám rozobrať. Takže ešte predtým, ako ho rozoberiem, tak vám ho ukážem. A je to konkrétne Lego Friends misia na záchranu delfínov číslo 41370. Takže tou jednou veľkou časťou toho Lega je takáto ponorka. A tá ponorka má veľa zaujímavých vecí, má tu vpredu otvárateľnú kabínu, kde vlastne vnútri sedia dievčatka a veľa vkladali, vykladali naše deti. A takisto z hora sa dá tá ponorka otvoriť, dajú sa do nej vložiť veci. Takže ponorka. A potom je súčasťou toho lega takýto vrak lode. A vlastne ten vrak lode má takýto pohyblivý sťažeň. A takže aj v tom príbehu, ktorý k tomuto setu ponúka spoločnosť Lego, a ten príbeh je taký, že pod týmto sťažňom uviazlo mláďatko delfína. A dievčatá z Lego Friends na podvodnom skútri vyrážajú, aby toho delfína zachránili. Čiže tu je mama delfínica, malý delfínik. Takže takto vyzerá misia na záchranu delfínov. Je to Lego určené pre deti od 6 rokov. Má 362 kociek. Čo teda mne prišlo, že to by malo byť také fajn stavanie pre našu Grétku. Mala vtedy necelých 6 a už má kadečo postavené. A z čoho som bola prekvapená, že toto Lego jej celkom robilo problém pri stavaní. A stavala ho na veľakrát to začala, potom si to odložila, zase sa k tomu vrátila ďalší deň alebo na ďalší deň. Dokonca sa mi zdá, že niektorú tú časť už som musela dostavať ja. A to je kvôli tomu, že tu je strašne veľa takých rôznych pohyblivých častí, ktoré sa spájajú takými tými kockami typu technik. Rôzne tie osky a piny, tuto na tom stožiari aj tam na tej ponorke. A toto jej robilo pri stavaní problém. Takže toto je jedna vec, na ktorú by som chcela upozorniť pri tomto sete, že to teda to vekové odporúčanie netreba podceniť, lebo aj keď ten set nie je veľký, tak nie je úplne jednoduchý na postavenie. No, ale môžem povedať, že teda set bol veľmi obľúbený, deti sa s ním hrali, veľmi sa páčil aj nášmu Hugovi, takže síce je to Lego Friends, ale nie je to také vyslovene dievčenské Lego a takisto aj od viacerých klientiek som dostala spätnú väzbu, také čo majú dievča aj chlapca, že obidvaja sa s týmto Legom zahrali. Takže Lego Friends, misia na záchranu delfínov, nájdete v našej požičovni.